Tomu to nám nikto asi neuverí. Kde sme? Na moste Prievidza. No. A počúvajte, my sme pôjdeme do Nededze. A tam je straník, aha. Toto je straník. A deti to zvládli pekne. A nie je to nič ľahkého. Je to veľmi Tak ahojte, čaute. Futbal pre deti. Zahravci. Dajte nám like. ťažké. Ak tu bude 10 000 lajkov, tak pôjdeme tu ešte raz. Dobre, pokračujeme cestu, držte nám palce. Dovidenia. Ahoj. Dovidenia. Diváci, nech sa páči. Je to veľmi dobré, ale teraz ja tu Sme tu už, čo je tu pri nás? Čo je tu? Tam je vyšší data si. A toto je čo? A tam je veľký. Takže milí diváci, je to asi najťažšia výzva. Tu je straník, už sme pri straníku. A vtedy sme boli za tým tréningom, hento celé sme obišli a skončili sme tu. Čo povieš, Danko? Dobre. Tak dobre, takže Dobre. držte nás. Zvládneme to? Ste unavení? Nie. Fandíte nám? My sme tu, futbal pre deti. Dajte nám like. Dajte nám like. No. A urobíme viac dielov. Že ak tu bude 3000 lajkov, tak vidíte tretí diel. No, páči sme, Takže Sami, Dani. milí diváci, my sme boli tam nízko, ale teraz už sme teraz vyššie, no a tam už sme v dedine, tak sme už tak Sme veľmi ďaleko od mesta, však? no a už sme iba kúsok. A bojíte sa? Sámko, povedz niečo. Na mír. Ale strašne ma bolia prsty. Z čoho? Z toho riadenia. Aha, pozor trošku. Pozrite sa, aká dlhá cesta. Takto. A včera som mi stala taká nehoda. No, zranili sme sa, nevadí. Ale Čo, Sámko? No, že kúpte si moju fľašu Prečo by za kúpili? 90 eur. Napíšte futbal pre deti Zahravci a nájdete moju fľašu. Ty už predávaš flašky? fejková stránka. Sa volá, že napíšte Napíšte Ginga a Ginga? napíšte. no, Dani. Takto, milí diváci, milí vypadáva diváci, a chcel som niečo povedať, že Dani má prezývku Ginga. Ginga. To je pravda, prezradíme. Fľašu. Počkaj, odložíme ju, no. A A to je tu krásne, milí diváci, pozrite sa. sami, Sme veľmi ďaleko od mesta. a Však? sami má prezývku Gumička. No. A ty? Ja? Ty máš futbalovú loptu. Nie. No. Čaute. Dovidenia. Takže robíme ďalší diel na konci, aj keď sa budeme vraciať. Nech sa páči. Takže už sme dalo by sa povedať, nie sme v polke, ešte nejakých 13 kilometrov a už sme vcieli. Alebo asi nejakých 15 minút. Toto je, 15 minút nie. To je nejaké 3 minútky a toto je 5. časť, tak dovidenia. Sa vraciame, no. A teraz ešte pôjdeme na kúpalisko. No. Jak sme to dneska zvládli? Sme ešte veľmi ďaleko. Povedzte mi niečo. Sami. Je to veľmi ďaleko a museli sme sa tam ďalej pridôžovať. A tam chodili 30. A bol na futbalovom ihrisku. Milí diváci, takže teraz sme zašli na Kofolovej, tam je futbalové ihrisko. A Pijeme teraz kofolu. je to fakt príjemné. A oco nám kúpil kofolu, chladená je? Je chladená. Áno, super. Ochutnajte ju. A nedaj. Páči. Takže už Sme... sme v Betke a je to veľmi dobré. No, kde sme prišli? Milí diváci, sme
sme v Žiline. Už sme takto už sme v Žiline. No, ale rozprávaj, nie tancuj. Ako bola cesta? Bola dobrá. Keď sme išli, videli ste, že sme boli viete, sme boli akože na moste. Áno, a môžeme, Samko? Povedz mi, ako? No, že ideme tu do Žiliny a potom už sme na Mariánskom na námestí a teraz kde Namír hovorí. No milí diváci, už sme v Žiline, bolo to fakt náročné. Konečne. A konečne sme doma. Ešte nie, za chvíľočku. No ale konečne sme u seba v Žiline. Keď nám chcete zazvoniť, tak chodte na Hlinák, na Vajzovú. A adresa je Vajzova 20 a tam Nájdete A keď nájdete Zahra 43, tak to je futbal pre deti Zahrovci. Čaute. Prísť na kavu. Prestaň! Čaute, milí diváci. Čaute! Mám sa to tak omývať. Nie, tam som chodili Točíš? policie. Takže, milí diváci, je to fakt dobre. A už sme prešli. Ďakujeme. Máte pravdu. No, milí diváci, sme tu zasa. Tak povedz, milo diváci, a čo ešte? Nechaj, Danka, neskaj do rečí. Sme išli, bali sme to dlhšie, ale teraz ideme túto. Pozor! No, je to, tam je kde stráni? Stránik je tam. Tam je straník. Sme už obišli, že? No, dobre.